A ešte mám aj zajebaný oný displej. Takže cesta za Klasarom, klip 1. Áno, Berry, pred. Dobre, možno, že natočíš takú zrážku. Nebudeš svet. A nie, to sa asi točí. No hej. A slnko zapadá pomaly. To bude vidieť veľké nič. Že? Turčianske kráčany. Čišťavnička, čo trepa. Kráčany, ty vole. To je dobré. Dobre zástavku. Takže hľadanie začína. Prvé krčmanič, Martiner. Beri, kde to je? Prázdne a zrádne. Štekape. A vieš, že tam je ten štadion, to je kdysi tam a v tom, čo si pamätám z tých 6 rokov, čo som to bol, a to byla by mala byť asi tu. Tak ideme rovno, tam bližšie najprv. Dobre. Takže prvá krčma nájdená, teda už druhá. A je to... Áno, vidíte všetci. Chalane, urobte nešťastných chlapcov dvoch. Cool. Hostinec už Trbov. Takže posledná krčma v Štiavničke, že vraj. A vidíme nápis Martiner. Zoom. Takže ale spýtať sa ideme. Je otvorené. Hej, ideme dnu. Tak 3, hej? No, tak sme to našli konečne, ako som udral. Toto je ten bajný kvasar. Turčianska Štiavnička. Berry, Miguel. Dobre, tak na zdravie.